chlapko. Čo, ale nejste radi vy tam vzadu, že nejste vy tu vpredu, pravda? Zabonala. Halo, očujeme sa? No, tu sú jamy, hrobí SRO. No, ja som konateľ, jamy, hrobí SRO. Ale prosím ťa pekne, jako mohla dať nastrajiť americká vláda, keď ho zabil ten Dilino z Ameriky? Ale dobre, No. zabil ho Dilino z Ameriky. No, konečne hovoríš pravdu. Ešte aj dekan s kostolníkom padli do jamy. A aby toho nebolo málo, rozkročmo. Nesteme predsa, aby návrat svätý Peter pred nebeskú bránu povedal, jak jednému slabému fotbalistovi. Synu, aspoň, že teraz si trafil do brány.